Indícia je? Je to zelené a je toho málo. Toto je vaša indícia. Je to zelené. To je vždy tak. Málo. Jeho málo. Všade ťa je málo. Mysleli to sako, lebo je iba jedno. Nech sa páči, dva gongy, v priebehu nich povolanie, ktoré si môžete prečítať v jediny. Je to green? Čo? Zase. Je to greenové a... Okrem nás dvoch tu v štúdiu nikto. Máte? Vyberáme. Koho? Ferko, nech sa páči. Ďakujem, Karmenka. Ferko, poď. Karmenka, je to zelené a je toho málo. Absint. Nie. Nikdy viac. Stačí toho málo. Je to rastlina, to áno. Zelené? Áno. Mhm. Áno. Je táto rastlina veľmi vzácná, teda dôležitá. Fajčí sa to? Nie. To je prvé, čo ma napadlo, ale... Možno robí výťažok CBDčka. Ale toho je tak veľa teraz už.